Pozrime sa na tie kopčeky. Sú ako z rozprávky. Tiché, zvláštne, krásne. Čo sú to za útvary? Kde sa tu vzali? A aký príbeh v sebe nesú? Aby sme to pochopili, musíme sa preniesť hlboko do stredných druhohôr, do obdobia Jura. Vtedy vznikali v teplom mori vápencové usadeniny, ktoré sa pomaly vrstvili na morskom dne. Neskôr, v období kriedy, ich zemské sily zvrástnili a nahrnuli do príkrovov. Keď sa horotvorné pohyby na konci druhohôr utíšili, začal sa tvoriť karpatský fliš, vrstvy pieskovcov a zlepencov, ktoré tieto staré morské vápence zakryli. No zem sa opäť prebudila. V paleogéne, v starších treťohorách sa horotvorné pohyby vrátili a súvrstvia druhohorných vápencov ukrytých pod flišom boli ešte raz intenzívne zvrástnené. A tak vzniklo Bradlové pásmo, najkomplikovanejšia geologická jednotka celej karpatskej sústavy. Pozývame vás na putovanie po jeho fascinujúcich stopách od Plavča smerom na juhovýchod k Jakovanom medzi mohutným Čergovom z hrubozrných pieskovcov a zlepencov a úzkým pieskovcovo-zlepencovým chrbtom po celku Hromovec. Čakajú nás úžasné vápencové skaliská, ktoré často vystupujú z flišových vrstiev ako osamelé strážne veže. Sú to kamenné svedectva dávnych morí, pohybov zeme aj príbehov, ktoré trvajú milióny rokov. Bradlové pásmo od severozápadu zo Zamaguria prichádza do oblasti údolských skaliek. Odtiaľ sa juhovýchodným smerom k rieke Poprad strácajú v obalových horninách flišového pásma. Na pravej strane rieky Poprad Bradlové pásmo vstupuje do regiónu Šariš. Na nevysokom bradlovom vršku, tvoreného z krinoidných vápencov, stoja malebné zrúcaniny hradu Plaveč. Z neho postupuje bradlový hrebienok juhovýchodným smerom k obci Ďurková. Za kryptou smerom na Ďurkovu sa v teréne začínajú objavovať bradlové kopčeky. Bradlový hrebienok s typickými bradlovými kopčekmi klesá juhovýchodným smerom k železničnej zástavke Ďurková a západnému okraju obce Šarišské Jastrabie. Úžasný bradlový hrebienok sa dá len krátko pozorovať z cesty číslo 68 v oblasti odbočiek na Šarišské Jastrabie a Ďurkovú. Z bradlových kopčekov smerom k Ďurkovej pozorujeme bradlové hrebenie tiahnuce sa od Ďurkovej a Šarišského Jastrabia do sedla Pusté pole k obci Kyjov. Juhovýchodne od obce Ďurková sa bradlové pásmo rozširuje a vetví. Priamo juhovýchodným smerom postupuje prvá vetva. Druhá vetva sa stáča doľava na východ a postupuje popod Čergov. Bradlové kopčeky prvej vetvy, postupujúce od Ďurkovej priamo juhovýchodným smerom, sa vnárajú pod fliš. Objavujú sa po 3 kilometroch na východ od cesty číslo 68 v oblasti Slatina pri Šarišskom Jastrabí, južne pod okrúhlym kopcom. Slatina pri Šarišskom Jastrabí sa nachádza v katastrálnom území obce Kyjov. Platí tu 4. stupeň ochrany prírody. Predstavuje zachovalý ekosystém zamokrenej bahnistej pôdy. Severne od Slatiny pozorujeme časť bradiel druhej vetvy prechádzajúce cez dlhý a okrúhly kopec do oblasti prírodnej pamiatky Rebrá. Kostol na nebo vstúpenia Pána je učupený medzi prírodnou pamiatkou Rebrá a prírodnou rezerváciou Slatina pri Šarišskom Jastrabí. V Slatine pri Šarišskom Jastrabí je základná výšková značka postavená povereníctvom techniky roku 1950. Bradlové kopčeky sa v prírodnej rezervácii Slatina pri Šarišskom Jastrabí vynárajú z flišového obalu. A popod terénnu vlnu Sosnovej hory postupuje prvá vetva k bradlám Zadné skálie v sedle Pusté pole.
Vrátili sme sa k Ďurkovej, kde sa druhá vetva bradiel stočila doľava, na východ a cez dlhý a okrúhly kopec zamierila k obci Šarišské Jastrabie. Tam sa druhá vetva bradlového pásma stáča na juhovýchod a opäť sa vetví do dvoch línií rozdelených cestou smerujúcej do obce Kyjov. Z Babích Skaliek v ľavej línii pozorujeme na druhej strane cesty pravú líniu druhej vetvy bradiel. Od Šarišského Jastrabia smerom na Kyjov, východným smerom, po ľavej strane cesty je množstvo vápnicových bradiel rôznej veľkosti. Oblasť bradiel leží na západnom okraji podcelku Čergov. Túto bradlovú oblasť vidieť a prípadne preskúmať je možné z miestnej komunikácie vedúcej z obce Šarišské Jastrabie do obce Kyjov. Z nej sa vydávame na preskúmanie najvyššieho bradla Babie Skalky vo výške 748 metrov. Z bradla Babie Skalky sa otvára úžasný pohľad na miestnu bradlovú oblasť. Na severozápade pozorujeme tiahnuce bradlové kopčeky od Plavča k Ďurkovej. Úplne v diaľke na severozápade pozorujeme hrebeň Malých Pienin a kontúru hradu Stará Ľubovňa. Z ľavej línie druhej vetvy z Babích Skaliek pozorujeme v doline cestu zo Šarišského Jastrabia do Kyjova nad cestou Pole a nad ním pravú líniu druhej vetvy bradiel, ktorej súčasťou je prírodná pamiatka Rebra. Západne od Šarišského Jastrabia a južne pod okrúhlym kopcom rozoznávame juhovýchodným smerom bradla pravej línie druhej vetvy. Od Šarišského Jastrabia smerom na Kyjov na pravej strane cesty pozorujeme výrazný hrebienok prírodnej pamiatky Rebra. Prírodná pamiatka Rebra predstavuje chránené územie vyhlásené v roku 1989 na rozlohe 8,32 hektára. Prírodná pamiatka Rebra predstavuje výrazný bradlový geomorfologický útvar. Je vysoko estetický a ojedinelý. Územie chráni aj výskyt druhov a významných ohrozených karpatských malakocenós, teda spoločenstiev mekíšov. Platí tu 4. stupeň ochrany. Pravá a ľavá línia druhej vetvy nad obcov Kyjov v oblasti Lisej hory sa opäť spája a oblasťou sedla Pusté Pole vstupuje do lesného prostredia okraja Čergova do oblasti Sokolia skala. Prvá vetva, o ktorej sme už hovorili, tiež prišla od Ďurkovej cez Slatinu pri Šarišskom Jastrabí do sedla Pusté Pole k ceste číslo 68 do oblasti dominantných bradiel Zadné Skálie. Bradlové pásmo, ktoré sa od Plavča až po sedlo Pusté Pole drží skryté v záhyboch krajiny, sa na druhej strane sedla konečne odhalí v plnej kráse. Tu, vo výške 595 metrov, prekračuje hlavné európske rozvodie a to, čo ešte pred chvíľou patrilo Baltu, odtiaľ už mierí do Čierneho mora. Európske rozvodie Pusté Pole je miesto, kde sa krajina rozhoduje, kam pošle svoje vody. Sedlo sa dvíha nad rovnomennou obcou a bradla nad ním sa prehýbajú ako kamenné vlny medzi dvoma okresmi. Dávajú krajine jemnú, rozprávkovú tvár, ako by tu zem na chvíľu zabudla na čas. Najnižšie miesto sedla leží pri trati 500 metrov južne od železničnej zastávky. Hrebeň rozvodia prichádza zo západu od Kňazovej a Demianky, prechádza cez Zadné Skálie, Spiaceho Mnícha, Nosovú skalu, Beskydok, Lisú horu až na Minčol, najvyšší vrchol Čergova.
Potok Hradlová, prameniaci pod Minčolom, napájaný tiež vodami pod Kňazovou prameniacim Pustopoľským potokom, sa stáča na sever a tečie do Baltského mora. Lipiansky potok, tiež prameniaci pod Minčolom, do ktorého sa v Kamenici vlieva, tesne pod sedlom Pusté Pole prameniaci potok Beskydok sa stáča na juh a tečie do Čierneho mora. Tesne pod sedlom pri ceste na južnej strane rozvodia vyviera mníchov prameň, tichý odkaz na kamenného spiaceho mnícha nad ním. A tak sa tu, v zdanlivo obyčajnom sedle pri trati a ceste, stretávajú dva svety, každá kvapka sa sama rozhoduje, či sa vydá do Baltu alebo do Čierneho mora. Bradlové pásmo, prichádzajúce zo severozápadu od Plavča a postupujúca na juhovýchod k Jakovanom, sa v sedle Pusté Pole začína predvádzať v plnej kráse. V oblasti Lysej hory sa obe línie druhej vetvy stretávajú a bradla vstupujú do tichého lesa na juhozápadnom okraji Čergova. V jeho tieni sa dvíha Sokolia skala, mohutné, vyše 100-metrové vápencové bradlo ako kamenná loď nad dolinou Lipianského potoka. Pri jej úpäti je odpočívadlo so studničkou a od cesty z Pustého poľa ju možno vidieť ako výraznú kamennú provu. Od Sokolej skaly postupujú juhovýchodným smerom menšie bradlá druhej vetvy, roztrúsené v lese nad osadu Potoky, časť obce Lúčka. Od Sokolej skaly pokračujeme lesom na západ do širokého lúčneho sedla, ktorým prechádza poľná cesta z Kyjova do Kamenice. Odtiaľ nás chodník vedie k najznámejším bradlám prvej bradlovej vetvy, Nosovej skale a zadnému skáliu so spiacim mníchom a golemom, rozloženými v malebnom širokom priestranstve. Od Nosovej skaly sa lúkami presúvame na západ k bradlu Spiaci mních, ktorý sa týči nad Mníchovým prameňom pri ceste číslo 68. Zo samotného bradla sa otvára nádherný kruhový výhľad. Uloženie skál tu vytvára ilúziu pokojne ležiacej postavy, mnícha odpočívajúceho v krajine. V oblasti jeho oka sa nachádza priechodová Perúnová jaskyňa a vedľa je tichá susedka Lonová jaskyňa. Bradlo Golem tvarom pripomína bájnu filmovú ozrutu, no z hlavnej cesty ho nevidíme. Okolo bradla Spiaci mních vedie strmý chodník od Mníchovho prameňa. Spiaci mních je dominantou tejto časti krajiny, no nie je jediný. Juhovýchodne smerom ku Kamenickému hradu sa objavujú menšie bradlá, úzke chrbty a skalné výčňelky vytvarované zo starých jurských a spodnokriedových vápencov. Vďaka vetru, vode a času tu vznikli previsy, výklenky a kamenné stupne, učebnica erózneho reliefu priamo v teréne. Z vrcholu Spiaceho mnícha vidno juhovýchodné bradlo nesúce Kamenický hrad. Zostupujeme juhovýchodným smerom pomedzi oblasť Oselníky s Golemom a bradlom Nosová skala, kde ticho dotvárajú kvitnúce lúky a pasúce sa ovce. Ďalej pokračujeme popri prednom skálii a cicuvkách okolo hrebeňa Liberšar smerom ku Kamenici. Pri Balentovej skale sa línia bradiel stáča na východ a cez bradlo Skalka postupuje k mohutnému dvojvrcholu zámok, na ktorom stojí Kamenický hrad. Územie od sedla Pusté Pole až po tento stredoveký strážny bod je jednou z najkrajších častí bradlového pásma, krajinou, kde sa v jedinom oblúku skrýva 10 výrazných bradlových útvarov. Od Kamenice sa obe bradlové vetvy ticho spúšťajú juhovýchodným smerom. Prvá cez otvorené, vetrom pohladené lúky a druhá cez hlboké lesy Čergova. Míňajúc osadu Potoky, časť obce Lúčka, kráčame lúčnou cestou medzi dvoma vetvami a pomaly sa približujeme k Milpošu. Spoza hrebeňa od Sokolej skaly popod Bukovu
sa drobné bradielka druhej vetvy nenápadne predierajú lesom až do oblasti Hanigovského hradu. Od kríža, hľadiac na juh, vnímame prvú vetvu bradiel, ktorá tu začína jemne vlniť svoj kamenný príbeh. Z horného konca Milpoša stúpame na západ k Lúčnému sedlu nad Hanigovcami do oblasti pod Vysokou horou, kde sa napájame na zelenú značku vedúcu k Pastierskej. Tam sa druhá vetva, skrytá v hlbinách lesa, na chvíľu zjaví jedným bradlom. V širokom sedle Pastierskej sa obzrieme na severozápad. Pred nami sa rozprestiera prvá bradlová vetva od Kamenického hradu, za ňou hrebeň Hromovca, Levočské vrchy a v diaľke čriepky Vysokých a Belianských Tatier. Východným smerom z lesa vystupuje vápencové bradlo druhej vetvy s Hanigovským hradom. Dnes často mylne spájaný s Hanigovcami. Správne ide o nový hrad, ktorý postavili šľachtici z Pečovskej Novej Vsi. Drobné bradielka druhej vetvy sa ďalej východným a juhovýchodným smerom ticho strácajú v lesoch smerom k Ľutine. Na poľnej ceste z Milpoša k Hanigovciam sa obraciame. Nad Milpošom vystupuje dominantné bradlo prvej vetvy Lazy a okolo neho roztrúsené bradielka, ktoré sa už pomaly vnárajú pod flišový obal Čergova. Menšie bradla vidíme aj severne nad cestou k Hanigovciam pred prvým zalesneným hrebienkom. Za ním na Lúčnej ceste severne nad obcov Hanigovce sa ukáže bradlový vrchol hrebeňa Hrabienka. Odtiaľ prvá vetva pokračuje juhovýchodným smerom popod zalesnený hrebeň Vysokej hory, kde bradlá postupne slabnú a smerujú k Ľutine. Bradlá, ktoré sa pri Ďurkovej rozdelili, sa tu opäť spájajú. Od kaplnky svätého Juraja pri Jakovanoch smerom na severozápad pozorujeme klesanie bradiel. Bradlá druhej vetvy klesajú lesom Čergova od drobného Hanigovského hradu a prvá vetva postupuje otvoreným terénom od Kamenického hradu cez Hrabienku a Lúčne sedlo medzi Michalkou a Vysokou horou k Ľutine a Jakovanom. Nad Jakovanmi sa menšie zalesnené bradlá ponárajú do flišového obalu Čergova.